Počas víkendu 11. a 12. júna sa v priestoroch Strelnice pod Veterným mlynom zišlo 60 vyznávačov športovej strelby, aby zabojovali o pohár primátora mesta Holič. Zároveň sa v rámci pretekov uskutočnil aj prvý ročník memoriálu Milana Vymyslického, bývalého trenera a funkcionára športovo-streleckého klubu Beta 77 Holič, ktorý minulý rok navždy opustil rady strelcov. Na úvod podujatia prišiel súťažiacich pozdraviť primátor mesta. Vítajte. Som presvedčený, že počasie vám na rozdiel od tých dní v týždni bude prijať a že budú k tomu aj adekvátne výkony. Takže nech vyhraje ten, kto bude mať tú najpevnejšiu ruku, pevné nervy a dobrú mužku a tie pekné poháre, ktoré tu zatiaľ ešte vyložené nie sú, nech si odnesú tí najlepší. V ženskej kategórii obsadili všetky tri priečky strelkyne z Vyštuku. Na prvom mieste Barbora Zápražná s 578 bodmi, druhé miesto patrilo Emily Sedláčkovej a tretie miesto Alene Hellerovej. V kategórii dorastenci vyhral domáci strelec z klubu Beta 77 Holič Lukáš Horínek, ktorý dosiahol 582 bodov a odniesol si pohár Milana Vymyslického. Druhé miesto patrilo taktiež domácemu Matiasovi Nemcovi, ktorý získal 549 bodov a tretie miesto obsadil Viktor Šutovský s 530 bodmi. Medzi dorastenkami zvíťazila Sofia Hroncová z Vyštuku s 574 bodmi, na druhom mieste skončila domáca pretekárka Silvia Vymyslická a tretie miesto obsadila Izabela Zenonos. V hlavnej mužskej kategórii vyhral Jozef Široký z Vyštuku, ktorý sa so ziskom 583 bodov sa stal aj absolútnym víťazom pretekov a odniesol si putovný pohár primátora. Na striebornom mieste skončil František Liptaj zo Šale s 583 bodmi a tretie miesto obsadil domáci strelec Aleš Vymyslický s 577 bodmi. Dobre, strelkyňa z domácej Betty Holíč, Monika Havelková. Na druhom mieste s výsledkom 577 bodov skončil strelec z Nového mesta nad Váhom Martin Zich. Na druhom mieste. Co tam robisz?